Priateľe, ten začiatok koniec sa mi ľúbil najviac. A ja viem tak jedno napodobniť. Oli, to som videl len tak na YouTube. Dobre, ale každopádne tu máme, že Rally Lada, takzvaná VFTS-ka. Dúfam, že všetci veľmi dobre poznáme. Perfektné, takže máme aj toto za sebou, to boli tzv. Ruské koníky a možno niekomu výdobytok DDR nehovorí nič, ale priatelia, poznáme také auto, že Barkas? Bola to taká starodávna dodávečka, myslím, že s Warburgovým motorom. Dúfam, že poznáme, tak tento pán vám teraz pripomenie zvuk tohto Barkasu. Takže priatelé, bude to zvuk pod záťažou, že má minimálne 500 kg zemiakov naložené a ideme do kopčeka, hej? Takže to bude takýto zvuk, priatelia. No, takže toľko dvojtakt a trojvalček. A ja tu mám ešte jednu zaťažkávajúcu skúšku pre teba. Takže priatelia, ešte predtým, ako dáme psychoináč tu si, potom ťa vyzvem, prídeš sem, dáme mladému túto troška zaťažkavejúcu skúšku, že či sa naladí na tvoje auto, čo je strašne ťažké, lebo ti nejde dobre momentálne. Takže ešte má tuto pán pripravený jeden dvojtaktný motor a potom ho môžeme vyzvať, to, čo sa vám ľúbilo najviac, môže ešte zopakovať. Takže dáme ešte ten dvojtakt. Takže kroska bude, kroska. Perfektne, takže máme aj toto. Priatelé, takže neviem, čo budeme zopakovať? Čo bolo také podľa vás top? BMW Drift? Motorka, dobre. Tak poďme kričať, kto je za BMW Drift. Si sám, dobre? Si taký väčší, to je pravda, si za dvoch, ale to je hlavné, že si tu. Druhé bolo čo? Motorka. Ktorá? GSX-R alebo tá Harleya? Harleya. Môže byť Harley ešte raz? Áno. Dobre, takže dáme Harleya. Ja som za všetky. Ale aj formula bola dobré.
Tak, Slave boli voľnobežné otázky. No, Psycho, počuješ ma? Poď, donesem svoju káru. Bez hudby, hej? Takže toto bude úplne na ostro. Je pravda, že toho Mustanga si vyskúšal predtým, ako ho dal do éteru, ale toto auto bude, predpokladám, že počuť úplne prvýkrát. Síce Psycho tu už robil troška bordel. Kľudne prídi sem pre stage. Viem, že ťa bude počuť všade v okolí, teba tvoji susedia musia milovať aj ohľadom tvojho Audi, alebo čelné okna ti od Audi a od tlakov chodí 5 cm.